Rozhlas a televízia Slovenska vyhlasuje konkurs do detského speváckeho zboru Slovenského rozhlasu pre záujemcov vo veku 8 až 17 rokov a do dievčenského speváckeho zboru Slovenského rozhlasu pre záujemkyne vo veku 17 až 23 rokov. Konkurs sa uskutoční v dňoch 6. až 8. júna 2016 v čase od 15. do 18. v budove Slovenského rozhlasu na Mýtnej 1 v Bratislave. Na konkurs je potrebné pripraviť si jednu ľubovoľnú pieseň. Tešíme sa na vás.